Míra Šatana má v závese ten v dobrej pozícii medzi kruhami. Napokon je z toho... Bartečko, ale vynikajúca kombinácia. Otázne ešte akým gólovým rozdielom, pretože ešte nejaký ten gólik môžeme pridať. Aj sa tak stalo. Takovaný Salníkovom. Výborná príležitosť, fantasticky. Ukrajinci poslali na rad prvú formáciu. Christičovu vynikajúca strela. A teraz sú tie momenty, keď sa láme chlieb. Šatan! Gól! Konečne, to je ono! Pozor na Fínov, to je najnebezpečnejší fínsky útok a je to gól! Prvá strela na nás, Vašária. Kalio, hral rýchlosť, pozor na Kalia a dáva druhý gól. Hagman dobre sa uvoľnil cez Rastislava Pavlikovského, Šatan má, Mirko! Gól! No konečne, prvý gól Míra Šatana na tomto šampionáte. Milo, vystrel Dušan, dobre, gól! To bola bomba! Tak to má byť, Dušan Milo zopakoval. Krásno, šťastný chytil, Hlinka! Oj, ale ešte jedna šanca, gól! Tak na dvakrát, a Pavlikovský gól! 3-0. Krásna Hanzuša, takže na triačke stále modrá a teraz to skúsil inak, šanca, ešte Hanzuš, šanca, gól! Ľubo Višňovský. Prokopiev ho nezastavil opäť Miro Šatan. Vynikajúco to urobil, vycvičil Rusov. V momente 7 obráncov, ďalší gól Peter Bond. Borsák teraz výborne našiel priestore Mila. Tretí gól Dušana Mila. Whitney a zase Kanaďania a gól. Dále Ryan Smith. Pred bránou sú dvaja voľní Kanaďania. Ryan Smith, gól. Petrankov čakal úplne voľný Višňovský. Kontra prepásol tu možnosť záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Naša Prislová hra, ale už dlho trvať nebude. Milo. Hanzuš. Šatan. Gól! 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 2-2! Hurá! Využili sme presilovú. Modrá. Gól! Gól! To bol gól! Žiger! Žiger! U nás Slovensko postupuje do semifinále majstrovstiev sveta a stretne sa so Švédskom. Vyhrali sme, hoci sme prehrávali 0-2. Fantastický výkon.